Areál kaštieľa je dlhodobo využívaný ako sklad na účely zväčša stavebných firiem. Sklad, kde horelo, je v prístavbe v zadnej časti objektu. Ešte pred príchodom hasičov bolo počuť aj výbuchy. Určite niečo vybuchlo, lebo to bola rana jak z dela, jak sa hovorí. Na mieste zasahovalo 20 profesionálov, nielen z Prešova, ale aj z okolitých miest a obcí. Boli tam fľaše, ktoré poháňajú vysokozdvižný vozík. Tie explodovali. Príčina je v štádiu vyšetrovania. Hasiči nasadili aj termokameru, aby si boli istí, že oheň nie je v podkroví kaštieľa. Hrozilo rozšírenie na historickú časť kaštieľa, ale momentálne to máme už pod kontrolou. Muselo sa tu dačo stať, aby sa tu s tým dačo začalo robiť. Pretože všade, čo sa pozerám na televíziu, všade sa opravujú pamiatky, len toto také tu krásne a tu chátra. Spustnutý kaštieľ je národnou kultúrnou pamiatkou a je v súkromnom vlastníctve. Majiteľ ho už dvakrát ponúkol radnici na odkúpenie. Prvýkrát pred 3 rokmi za sumu vyššiu ako 100 000 eur. Poslanci obchod neschválili. Na radnici je však ďalší návrh na predaj kaštieľa. Aktuálne ho preveruje majetková komisia. Diana Murdziková, RTVS.